Ahojte, dnes si prejdeme 10 vied, ktoré znejú v angličtine jednoducho, ale v škole ti ich nikto nevysvetlil. Tak poďme na to. Ako prvá otázka, ktorá sa bežne používa, ktorú používajú rodiny hovoriaci, napríklad What are you up to? What are you up to? What are you up to použiješ vtedy, alebo použije niekto vtedy, keď sa pýta na to, že aké máš plány, alebo že čo budeš robiť, takže najčastejšie na nejaké plány, napríklad v otázke What are you up to this weekend? Alebo What are you up to tonight? Čo máš na pláne tento víkend? Alebo čo máš na pláne večer? A tam môžete napríklad povedať Not much, just staying at home. Not much, just staying at home. To znamená nič také extra, budem doma. Sounds good. Sounds good. Toto z kontextu väčšinou je jasné, čo to znamená, keďže podobnú frázu používame aj my a znamená to, že to znie dobre, je to veľmi používaná často fráza, takže odporúčam si ju aj pretransformovať do aktívne slovné zásoby, takže sounds good je niečo ako to znie dobré, alebo že jasné môže byť. Napríklad to môžete použiť, keď niekto povie let's meet at 6, let's meet at 6, stretneme sa o 6, sounds good, to znie dobre, alebo môže byť. Fair enough, fair enough. Toto sa používa vtedy, keď niekto chápe, o čom hovoríš, alebo chápe tvoje dôvody, napríklad keď niekam nemôžeš ísť. Neúplne s tým súhlasí, ale chápe to. Takže keď príjmeš niekoho dôvod, ale teda neúplne súhlasíš, ale chceš to pochopiť, tak povieš fair enough. Takže napríklad I don't want to go out tonight. I'm tired. I don't want to go out tonight. I'm tired. Dnes večer nechcem ísť von, som unavená. A ten druhý na to môže povedať fair enough, fair enough. Takže to je niečo ako to chápem, alebo dobre, to beriem. I'm good, thanks. I'm good, thanks. Takže to sa používa v takom význame, keď chceš slušne odmietnúť to, čo ti niekto ponúka. Takže to znamená, že nie ďakujem, alebo že dobre, som v pohode, že nepotrebujem niečo, takže nie ďakujem, I'm good, thanks. Je to také zdvorilejšie, ako keď povieme len no, I'm good, thanks. Takže napríklad to môže byť Do you need any help? Do you need any help? Potrebujete nejakú pomoc? Potrebuješ pomoc? I'm good, thanks. Som v pohode, že nie ďakujem. Alebo would you like back? Keď napríklad predávačka v obchode vidí, že máte toho nejako veľa, že sa vám to možno nemestí všetko do tašky, tak ponúkne tašku a I'm good, thanks. I'm good, thanks. Že nie ďakujem, alebo že som v pohode, že zvládnem to aj bez toho, takže v takom význame. It depends. It depends. It depends znamená niečo ako záleží alebo podľa situácie. Takže to použiješ vtedy, keď odpoveď nie je úplne jednoznačná. Takže napríklad niekto sa opýta Do you usually work at weekends? Do you usually work at weekends? Pracuješ zvyčajne cez víkendy? A nie je to také jasné, že možno niekedy pracujem, niekedy nie, tak môžem na to povedať It depends. It depends. Takže to závisí od tej situácie, alebo to záleží od teda danej situácie, že raz to je tak, raz to je tak. Not really. Not really. Tiež veľmi, veľmi často používané, takže odporúčam sa pamätať. Znamená to, že ani nie, alebo že nie veľmi. To použiješ ako takú jemnejšiu zápornú odpoveď, keď sa ťa napríklad niekto opýta niečo, či máš niečo ráda, tak ty povieš ani nie, not really. Takže znie to aj prirodzenejšie ako len no. Napríklad, do you like spicy food? Do you like spicy food? Not really, not really. Ani nie, ani veľmi nie. Takže to už podľa toho počuť, že znie to lepšie, ako keď poviete iba, že no. Not bad, not bad. Toto je taká tiež dosť častá odpoveď, používaná na otázku how are you, čiže na to, ako sa máš, tak keď niekto povie not bad, tak to je také, že ujde to, alebo celkom dobre. To použiješ, keď sa máš v poriadku, ale tak akože tak nejako neutrálne. How are you? Not bad, thanks. You? Ako sa máš? Celkom to ujde aj ty. Take care. Take care. Tiež často používané ako pozdrav na rozlúčku. Je to niečo ako maj sa, alebo dávaj si na seba pozor. Je to také milé a trošku také srdečnejšie ako len samotné bye, takže sa to používa ale iba vyslovene pri lúčení alebo na konci teda rozhovoru pri odchode, na začiatku nie. Takže často to použije napríklad see you next week, take care. See you next week, take care.
Takže vidíme sa budúci týždeň. Opatruj sa zatiaľ, maj sa dobre zatiaľ. Hang on, to znamená počkaj chvíľu, alebo teda počkaj, použiješ to, keď potrebuješ, aby niekto chvíľku počkal. Je to veľmi bežné v rozhovore, alebo aj pri telefonáte samozrejme. Takže napríklad hang on, I'll check. Vydrž chvíľku, skontrolujem to, keď niekto niečo potrebuje od nás, tak možno to povedať hang on, I'll check, že vydrž chvíľku, pozriem to. Never mind. Nevadí alebo nič sa nedeje, použiješ vtedy, keď chceš povedať, že niečo je v poriadku, že nie je to problém a že ten druhý človek to vôbec nemusí riešiť, že sa tým nemusí trápiť. Tak napríklad I'm sorry I forgot. Prepáč, zabudol som na to. Never mind. Nič sa nedeje, to je v poriadku. Tak, ako aj v predchádzajúcich epizódach, tak teraz si dáme taký kvíz a takou formou, že poviem vám frázu alebo túto z týchto vetičiek, niektoré povyberám po slovensky, dávam potom 5 sekúnd času na premyslenie, vy to poviete potom po anglicky, tak aby ste si to natrénovali, takže ak máte zapísané, tak ešte lepšie pre vás, lebo si to lepšie zapamätáte. Ak ešte nemáš e-book Ako sa zbaviť strachu z rozprávania, čo je taký najčastejší dôvod, ktorý rieši s mojimi študentami, tak pozri na link do popisu a stiahni si ho tam zdarma. A poďme teda na tieto vetičky a poďme si teda otestovať, čo si zapamätala z tejto epizódy. Ani nie. Ani veľmi nie. Not really. Celkom dobre, ujde to. Not bad. To znie dobre. Sounds good. Neďakujem, teda v mysle som v pohode, že nepotrebujem to. I'm good, thanks. Maj sa, opatruj sa. Take care. Tak s týmto pozdravom take care sa aj dnes rozlúčim a teším sa na vás na budúce v pokračovaní tejto témy 10 vied, ktoré bežne rodiny hovoriaci používajú, ale v škole ťa ich nikto nenaučil. Takže ďakujem za pozornosť a teším sa na teba na budúce.